Čau, vítajte u ďalšieho videa. Toto video je o mojich nových pečopákoch. Tak môžeme začať. Prvé začneme kartičkami. Tak, mám tu dve kartičky. No, tak ich vám ukážem. Prvá kartička je s týmto psíkom. Je zo sladkej edície a je úplne cute. Dobre, ďalej tu máme takéhoto psíka. Aj takýto. Zdá sa mi, že je to tá novšia kolia. No, tak, takáto kartička. Dobre, ďalej tu máme doplnky. Tak, môžeme začať. Prvý doplnok je takáto kartička. Sú tam teda nejaké buchty. Dobre, ďalej tu máme tento stolík, na ktorom sú nakreslené koláče. Takýto fialový. Dobre, ďalej tu máme takúto kartičku, je to jedálny lístok a dá sa otvoriť. Takto vyzerá zozadu. A sú teda dva, lenže jeden mám teraz niekde tu uložený. Dobre, potom tu máme keksíky alebo čipsy v modrej neštičke. Potom hrebienok je rúžový a je na ňom napísané LPS. Potom tu máme takýto žltý pohárik. Dobre, a ďalej tu máme takéhoto mazlíčka. Je to svietloška. Potom tu máme toto k čaju. Prepáčte, teraz som si nespomenula, ako sa to volá. Tam sa LPS a je to také rúžové alebo fialové. No na videu to vidno fialové, ale je to rúžové. Dobre, potom rúžový pohárik. A môžeme ísť na pečopákov. Dobre, prvý pečopák je táto víla. Trochu padá. Má také tyrkysové alebo modré krídla. No, skôr modré alebo zelené. Potom tu má zelené bodky. Tuto má také žlto-rúžové. Je celá rúžová. Nohy má túto tak tmavšie rúžové. Má zelené oči a rúžové uši a tiež aj vlasy rúžové. A po nich má niečo nakreslené. Tak to vyzerá zozadu. Zozadu má biele krídla a žltý chvostík. Potom je tu napísané LPS. No a to je vila. Dobre, poďme na ďalšieho pečopáka. Dobre, druhý pečopák je tento psíček. Tu má LPS. Má túto také biele. Je žltý a má také trošku hnedý chvostík, hnedé uši, fialovú mašľu a tu má fialové oči a tu má ich modré. A má ešte v ústach taký keksík a môže sa s ním teda robiť toto.
hýbe uškami a pohybuje hlavou a ešte krúti s týmto keksikom. Dobre, môžeme ísť na ďalšieho pečeba, aj zároveň posledného. Tak, tu máme toho psíčka. Je teda hnedý, má tmavšie uši a potom má tu trošku tmavý chvostík a biely kožuštek. Aj túto biele má a má modré očka. A teda bol k nemu a teda sa s ním dá robiť toto. Počkajte, ja vám to hneď ukážem. Tak keď s týmto prejdete po hlave, zavrie oči a pohnú sa mu uška. Dobre. A teraz vám to stopnem a ukážem vám všetky veci. Dobre, už tu máme všetky vecičky. K tomuto psíkovi boli tieto vecičky a k tomuto psíkovi zasa tento jeden hrebienok. A k tejto víčke bol takýto zlatučký, no, môžeme to nazývať mazlíček. No a to je pre dneska všetko. A ahoj, že sa s vami LPS Angel. Čau, uvidím sa v ďalšom videu.